Dobrý deň, volám sa Petra Jasovská a dnes vám ukážem síce starší trojizbový byt, ale s možnosťou prerobenia podľa vlastných predstav. Poďme si ho spoločne pozrieť. Obkolesený zeleňou a určite oceníte aj detské ihrisko, ktoré sa nachádza priamo pred bytovým domom. Neváhajte ma kontaktovať na dole uvedenom telefónnom čísle. Teším sa na vás.